V sobotu 25. októbra sa v holíckej reštaurácii na Špici po roku opäť zišli milovníci mariášu. Na druhý ročník turnaja o pohár primátora mesta Holíč prišlo svoje hráčske umenie predviesť takmer 60 vyznávačov tejto tradičnej kartovej hry. V prvom rade je to naše kultúrne dedičstvo. Mariáš bol veľmi pekná hra a naši starí rodičia to hrávali vo veľkom. Žiaľ Bohu, teraz v počítačovej dobe začína upadať a mladí ľudia sa veľmi, veľmi málo venujú tejto hre. Je to prakticky hra starších pánov. Sprevádzaný svojim zástupcom prišiel účastníkov turnaja privítať a zaželať čo najlepšie výsledky primátor Zdenko Čambal. Ako jeden z hráčov, avšak mimo súťaž, si v úvodnom kole sadol za stôl a rozdal si to so skúsenými mariášnikmi. Mariáš je inteligentná hra, takže veľmi rád si ju vždy zahrajem. Musí sa pri nej nielen rozmýšľať, ale aj vyhodnocovať zhruba asi, jak ten list, pokiaľ sa veľa neprekladajú karty, nemiešajú, jak ten list postupuje. Áno? Takže mariáš mám rád a som rád, že aj v Holíči sa uchytil tento mariášový turnaj. Je tu viacej ľudí ako minulý rok pri tom prvom ročníku a som presvedčený, že zapadne do tej mariášovej vyššej lígy. Vždycky je to len otázka času, takže vidíme, že sa to tu rozbehlo pekne a ja som si trošku tie prsty premastil tými kartami i rád by som si zahral celý deň, len bohužiaľ do tej 4. hodiny tu nemôžem ostať, lebo mám aj iné povinnosti. Takže všetkým tým kolegom mariášníkom, že želám, aby mali hlavne trpezlivosť, rozvážnosť a dobrý list. Mariášový turnaj prilákal do Holíča nielen hráčov zo Záhoria, ale aj z niektorých vzdialenejších regiónov, doslova od Tatier k Dunaju. Česť Holíčanov aj tento raz prišiel hájiť Jozef Heteš, ktorý sa zároveň ujal úlohy hostiteľa i organizátora. Do mariášového súťaženia sa ako jeden z hostí zapojil prezident Slovenského zväzu mariášových klubov Anton Konečný. Pri pohľade na hradské osadenstvo sa ponúkla otázka, či je mariáš skutočne iba mužskou záležitosťou a prečo pri tejto hre ženy takmer nevidno. No, za to, že je to dosť ťažká hra. Málo kedy sa stretnú také páry, kde hrajú aj manželia. V Hlohovci, chvála Bohu, máme aj takýto manželský pár, kde pani Šošovicová patrí medzi špičkových hráčov, dokonca vyhrala aj veľký ligový turnaj v Prešove pred 3 rokmi. Tí, čo majú mariáš tak povediac v krvi, tvrdia, že i napriek určitým zvláštnostiam nie je vôbec zložitý. Stačí vraj iba jeden deň na to, aby sa pochopil princíp hry. Každý hráč pri stole hrá má určitý počet peňazí, ktoré potrebuje čo najviac nahrať. Tých nahranými peniazmi sa dostáva na popredné miesta a za umiestnenie sú, ako vidíte to pozadí, krásne vecné ceny, pri prvých miestach ešte aj finančné. Po takmer 7-hodinovom súťažení v 5 kolách sa suverenným víťazom s maximálnym ziskom 25 bodov stal Ladislav Mechura z Bratislavy. S pohárovou turnajovou trofejou, ktorú mu osobne odovzdal Zdenko Čambal, si odnesol aj odmenu 100 eur. So ziskom 23 bodov sa ako druhý umiestnil Pavel Rariga z Pezinka. O 2 body menej nahral v poradí tretí Marian Kondlas Gbiel. Holíčan Jozef Heteš sa musel uspokojiť s celkovým 34. miestom. Organizátori na záver vyjadrili vďaku mestu Holíč a sponzorom za podporu i množstvo cien, z ktorých jednu si podľa vlastného výberu každý zo súťažiacich odniesol ako odmenu.